Ahojte, ja som Roman a v tomto videu sa pozrieme na Xiaomi Marben 8, ktorý, a na to chcem upozorniť hneď na začiatku videa, konečne dostal aj slovenskú lokalizáciu. Fitness náramky Xiaomi Smart Ben podľa mňa netreba nikomu bližšie predstavovať, keďže za posledné roky si vytvorili dominantné postavenie na trhu a stali sa podľa by som takým synonymom tejto kategórie zariadení, že ak ste chceli lacný fitness náramok do 50 eur, automaticky ste kupovali Mi Band. Mi Band to bol ich pôvodný názov, avšak Xiaomi už niekoľko posledných generácií používa označenie Smart Band. A nie inak je tomu aj v prípade najnovšej 8. generácie, ktorá je od konca septembra 2023 v predaj aj na Slovensku. Len rovno upozorním na to, že ide o základnú verziu bez NFC platieb, keďže Xiaomi v prípade 6. aj 7. generácie uviedlo na slovenský trh dve verzie. Základnú verziu a neskôr aj verziu s prívolávcom NFC v názve, ktorá mala aj podporu pre bezkontaktné platby. Je možné, že rovnaký scenár sa zopakuje aj v prípade SmartBen 8, avšak konkrétne detaily zatiaľ nie sú známe. SmartBen 8 prináša niekoľko zlepšení v porovnaní so 7 a rozdelil by som ich do 4 kategórií. Display, design, výkon, ďalšie zlepšenia. Začeným displejom, ktorý je takmer identický ako v prípade sedmičky, je to 1,62 palcový AMOLED display s rozlíšením 192 na 490 pixelov a frekvenciou 60 Hz. Display chráni ochranné sklo Gorilla Glass 3 a jeho hlavným zlepšením je zvýšenie maximálneho jasu z 500 až na 600 nitov, čo sa podpísalo pod o niečo lepšiu čitateľnosť zvonku. Z praktického hľadiska nemám na rámku čo vytknúť. Kvalita displeja je výborná na pomery 45 eurového fitness na rámku a potešilo ma, že k dispozícii je aj automatické nastavenie jasu, čo mi v minulosti chýbalo. Pači sa mi tiež podpora pre Always on Display, len to nie je nová funkcia, avšak je to príjemná vlastnosť a v tomto režime som používal náramok aj ja. Oceníte ju počas nosenia náramku vo vnútri, keďže vonku je čitateľnosť Always on režimu slabšia. Dôležitým zlepšením je aj rýchlejší procesor, čo sa prejavuje na viditeľne svižnejších reakciách. Rozdiel v porovnaní so Smartband 7 pocítite okamžite. Dizajn na rámku ten sa zlepšil v dvoch smeroch. Formát, respektíve tvar fitness na rámku, ten ostáva totožný a vyzerá ako pilulka. Novinkou je však hliníkové púzdro na rámku, nakoľko predchádzajúce generácie mali plastové telo. Vyzerá to luxusnejšie, bola to už na prvý pohľad a druhou novinkou je potom nový systém prichytenia remienka. Už to nefunguje ako v minulosti, že remienok obsahuje otvor, do ktorého sa vloží fitness náramok, ale v prípade Xiaomi Smart Band 8, tak k nemu budete pripájať remienky podobným spôsobom ako v prípade hodiniek, čo znamená, že prichytíte jeho hornú aj spodnú časť zvlášť. Ďaka tomuto zlepšeniu potom ponúka Xiaomi Smart Band 8 nové možnosti nosenia. Náramok môžete používať so všemožnými remienkami a ďalším príslušenstvom a vďaka tomu ho potom môžete odnosiť ako náhrdelník alebo si ho prepnúť k teniske pri behaní a získať tak pokročilejšie bežecké dáta, ktoré ponúka nový bežecký režim. Šami mi potvrdilo, že všemožné remienky budú v predaji aj na Slovensku a pár z nich som videl na oficiálnom predstavení Smartbandu v Berlíne a natočil som pre vás zo pár záberov, aby ste mali predstavu o tom, čo môžete očakávať, ako vyzerajú. Som zvedavý na ceny na Slovensku, ale toto naozaj je naozaj podľa mňa vec, ktorá môže osloviť niektorých používateľov, pretože fitness náramok si vďaka tomu môžete jednoducho odlišiť od ostatných a zároveň ho môžete premeniť na elegantnejší doplnok, pokiaľ je to niečo, čo chcete. Xiaomi Smart Band 8 ponúka tradičné funkcie, monitoruje celodňový tep, stres, okysličenie krvi a analizuje spánok, ale je potrebné, aby ste si tieto funkcie zapli v nastaveniach v aplikácii Mi Fitness, prípadne si ich prispôsobili, ako potrebujete. K dispozícii sú aj tzv. body vitality, čo je rovnaká funkcia, s ktorou ste sa už mohli v minulosti stretnúť pod názvom minúty aktivity alebo pie body. A znamená to, že sa počítajú minúty, kedy sa prechádzate s vyžným tempom alebo vykonávate určitú športovú aktivitu či cvičenie, pri ktorom sa zvýši váš srdcový tep. Fitness náramok vás tiež bude motivovať k tomu, aby ste každý deň plnili tri ciele, ako je počet krokov, spálené kalórie a počet hodín, kedy sa postavíte, zaznamenáte nejaký pohyb a nebudete teda iba sedieť na gauči alebo pred počítačom. Opäť platí, že nejde o novú funkciu, ale z praktického hľadiska si myslím, že plnenie týchto troch cieľov a tiež aj zbieranie bodov Vitality môže pôsobiť motivujúco, avšak vo výsledku záleží iba na vás, či sa rozhodnete zaktivniť svoj životný štýl alebo nie. Smartband 8 ponúka nový optický senzor tepu a s jeho presnosťou som bol spokojný aj počas celodňového nosenia a takisto aj počas športovania. Priemerný počas noci zodpovedal tomu, čo mi nameral aj prstne Oraring a keď som Smartband 8 porovnával s hrudným pásom počas behania, Presnosť bola takisto výborná, to som bol reálne prekvapený. Nemal som možnosť otestovať všetky typy športov, aby som odhalil prípadnú slabinu náramku, avšak opäť, ak beriem do úvahy ľudí, ktorí si tento náramok budú kupovať, tak si myslím, že 95% z nich nebude riešiť presnosť merania tepu. Áno, počas celodňového merania sa môžu objaviť určité odchylky, kedy napríklad náramok zaznamená tep 140, pričom realita je úplne inde. Popravde som si to ani neuvedomil, ale keď som preúčali tohto videa porovnával namerané dáta s mojimi Garmin hodinkami a Oraringom, tak som si všimol, že maximálny tep počas niektorých dní bol štandardne vysoký, čo zodpovedalo povedal by som, že jednému skreslenému meraniu počas daného dňa. Xiaomi Band 8 ponúka viac ako 150 športových režimov a je odolný voči vode na úrovni 5ATM, takže sa s ním môžete sprchovať aj plávať. Náramok obsahuje tradičnú výbavu senzorov, ako je akcelerometer, gyroskop a už spomenutý zlepšený optický senzor tepu. Zabudované GPS stále vo výbave nenájdete, čiže ak by ste si chceli vytvoriť mapu, kde ste behali alebo sa bicyklovali, musíte mať k dispozícii aj spárovaný telefón, pretože Smartband v takomto prípade využíva informácie o lokalite, ktoré získava práve z telefónu. Novou funkciou je potom tzv. bežecký režim. V nastaveniach v náramku si môžete aktivovať špeciálny režim monitorovania behu, ktorý vyhodnocuje viac údajov o behaní, ale podmienkou je, aby ste mali špeciálne púzdro, ktoré si potom pripevnete k teniske. Toto púzdro som však nemal dispozícii na test, takže ani som nemal možnosť tento režim otestovať. Zosumarizujem ešte pár poznatkov z používania, ktoré som si všimol a na ktoré by som vás chcel upozorniť, pretože si myslím, že to je to dôležité. Tak v prvom rade Xiaomi Band 8 ponúka slovenskú lokalizáciu. Pri nastavovaní náramku som ju sice nevidel a zvolil som si angličtinu, avšak náramok mi po úvodnom nastavení ponúkol aktualizáciu na verziu 2.2.12 a po jej nainštalovaní a reštartovaní sa náramok pripojil k telefónu, ktorý mám v Slovenčine a automaticky sa prepol do Slovenčiny. Ďalším podstatným detailom je fakt, že Smartband 8 vyžaduje k svojmu fungovaniu aplikáciu Mi Fitness. S aplikáciou Zep Life, s ktorou fungovali predchádzajúce generácie Mi Bandov, respektíve Smart sa mi už počas môjho testovania nepodarilo Smart 8 spárovať. Niekomu to môže prekážať, avšak pokiaľ iba nechcete stratiť svoje dáta, tak Mi Fitness ponúka rýchly a jednoduchý spôsob, ako si prenieť svoje historické dáta zo Zep Life a uložiť si ich aj do Mi Fitness, aby ste o ne neprišli. Z nastavení, ktoré odporúčam využiť, dávam do pozornosti aj možnosť aktivovať si zámok displeja. Nie je možné prispôsobiť si, aby bol aktívny iba počas cvičenia alebo iba v rámci bežného nosenia. A toto je vec, ktorú by som ešte do budúcnosti ocenil, ale je to celkom užitočná funkcia, ako obmedziť nechcené dotyky. A funguje to tak, že keď ho zapnete, tak je zapnutý stále a keď ho vypnete, tak sa vypne. Tiež je fajn potom, že v nastaveniach si môžete vypnúť podržanie prstana na, na displeji, tento úkon totiž umožňuje zmeniť softverový ciferník, avšak napríklad moja mama a myslím si, že aj viacero starších používateľov môže mať problém s tým, že ho nechtiac aktivuje a potom sú z toho zmetení, že čo sa vlastne stalo. Čiže som rád, že v prípade SmartBand 8 sa tomu dá zabrániť, že toto nastavenie vypnete. Môžete si aj prispôsobiť vibrovanie na rámku a k dispozícii sú dva režimy intenzity, prípadne si môžete vibrovanie úplne vypnúť. A spomeniem aj funkciu, ktorá vás upozorní, aby ste si zapali monitorovanie cvičenia, ak by ste náhodou na to zabudli. Funkuje to len pre niektoré typy cvičenia. Tieto funkcie nie sú novinkou SmartBand 8, avšak chcem na ne upozorniť, lebo ide o užitočné nastavenie, o ktorých si myslím, že by ste mali vedieť. Jedno nastavenie mi však vojevajú fitness na rámku stále chyba a je škoda, že Smartband 8 neumožňuje zmeniť veľkosť písmena. Z hľadiska ciferníkov to nie je až taký problém, lebo sú k dispozícii ciferníky, ktoré majú veľké čísla, čiže časy viete v pohode skontrolovať. Avšak keď sa na displeji na zobrazia notifikácie, ich čitateľnosť nemusí byť ideálna, takže ak chcete zariadenie na ruke najmä kvôli kontrole notifikácií, lepšou voľbou môžu byť smart hodinky. Xiaomi Smartband 8 som nabíjal približne každých 5 dní, pričom som náramok používal v always on režime, mal som zapnuté všetky zdravotné funkcie v celodňovom režime a monitoroval som si aj spánok a zaznamenával som niekoľko hodín monitorovania aktivity. Monitoring spánku s analýzou dýchania spotrebuje približne 7% za noc, monitorovanie aktivity má spotrebu na úrovni okolo 1% za každú polhodinu. A maximálna výdrž batérie Xiaomi uvádza, že náramok dosahuje až 6 dní prevádzky v Always On režime, respektíve až 16 dní s vypnutým Always On displejom. Nabitie z 18% na 63% mi trvalo 20 minút a za 40 minút som náramok nabil na 91%. Takže to je Xiaomi Smart ben 8. Za mňa ide o vydarenú novú generáciu, ktorá prináša luxusnejší dizajn vďaka hliníkovému puzdru. nové možnosti prispôsobenia a nosenia vďaka novému systému prichytenia a remienkov a takisto aj nové funkcie a zlepšené meranie tepu. Chvalím tiež citeľne svižnejšie reakcie na ramku a jeho používanie je vďaka tomu oveľa pohodlnejšie. Ak máte Smartman 6 alebo starší model, prechod na osmičku by som zvažoval. A pokiaľ nemáte žiaden fitness náramok a chcete niečo na ruku, tak Smartman 8 je podľa mňa aktuálne najlepšia voľba. Cena sa pohybuje okolo 45 eur a nemá podľa mňa zmysel šetriť 10 či 15 eur ako kupovať staršie generácie. Škoda len teda, že Xiaomi ešte stále rohlišuje náramok s NFC platbami a bez nich, takže Smartband 8 si zatiaľ kúpite na Slovensku iba vo verzii bez NFC platieb. Keď sa to zmení, určite o tom nájdete článok na webe fibi.sk. Toľko odo mňa, dajte vedieť, že čo si myslíte o Smartbande. Vy, prípadne ak máte otázky, tak poďte s nimi do komentára a vidíme sa potom opäť pri ďalšom videu. Zatiaľ ahojte.